Spolupráca alebo dohoda o spolupráci hovorí o tom, o výmene, vzájomnej výmene hráčov v mládežníckych kategóriách, ale aj seniorských. A je tam pasáž aj o výpomoci zo strany Lokomotívy, čo sa týka tréningových ihrisk, nakoľko je všeobecne známe, že teda Spartak má problémy s týmto. Ja si myslím, že keď sa budú dodržiavať pravidlá, čo sme si nastavili, tak by to malo fungovať. Je to všetko záležitosť, čo sa týka jednotlivých už, dá sa povedať, osôb, či z toho klubu, alebo z toho klubu. My zárukou tejto dohody je teda generálny manažér pán Hoftych, s ktorým som osobný priateľ, a po dlhých debatách sme došli k tomuto a k týmto bodom našej spolupráce.